Volám sa Viktória Šutová a som vlastne predsedničkou územného spolku Slovenského Červeného kríža v Nových Zámkoch. Cieľavedomý, inovatívny a húževnatý. Moja práca mi dáva pocit takého zadosťučinenia, ak vidím, že tým mladým ľuďom môžeme poskytnúť priestor a hlavne taký ten bezpečný priestor na rozvoj osobnostný, kde môžu tvoriť rôzne aktivity, stretávať sa a hlavne pomáhať rozvíjať aj spoločnosť. Ocenenie mi dáva taký ten pocit toho, že evidentne niečo robím dobre, ale určite by som ho nezískala, keby nie sú tí mladí ľudia, s ktorým môžem pracovať, takže je to také aj zadosťučinenie, ale zároveň cítim aj taký ten pocit toho, že teda treba pokračovať v tej činnosti aj naďalej, lebo to má význam určite.